Po krátkej jednodňovej prestávke pre, alebo u rubriky trhy dnes sa vám opäť hlasím s prehľadom toho najzaujímavejšieho zo finančných trhov. Včerajšie video nebolo z osobných dôvodov, určite to každý rozumný z vás chápe, že sa občas môže objaviť niečo, čo proste skriží plány. Každopádne dnes vám poviem aj to najdôležitejšie z toho, čo by som za obvyklých okolností povedal už včera. Ak sa vám takéto správy z finančných trhov páčia, samozrejme, díky za like, díky za odber, za normálnych okolností vám ich prinášam každý pracovný deň, čo platí teda tentokrát aj o dnešnom vysielaní. Najprv sa poďme pozrieť na to, ako sa darilo trhom. Indexy v Spojených štátoch včera opäť rástli. SMP stupilo 0,75%, NASDAQ o 1%, DAO 0,58%. Russell 2000, ktorý sleduje výkonnosť menších verejne obchodovaných firiem v USA, stupilo 1,22%. Primárky DAO nám zatiaľ veľa do piatku nenaznačujú. Pokiaľ ide o európske trhy, videli sme tam pekný včera. Rást Stox plus 0,8%, DAX vyše 1% v Nemecku francúzsky krak 0,5% hore a aj v TSI vyše 0,5% hore vo Veľkej Británii. Na azijských trhoch dnes sa Nikkei obchodovalo v červených číslach, dole takmer 0,7% v Japonsku, juho juhokorejský kospi mierne v pluse, Hang Sheng z Hongkongu v pluse takmer percento, čínske pevnické indexy naopak v červených číslach ako to už býva tak trošku vo zvyku v prípade tej uh, Číny. Uh, poďme uh, k tomu asi najpodstatnejšiemu, čo sa týka tohto týždňa, to sú tie uh, dáta týkajúce sa inflácie, prišli v stredu a prišli následne aj včera, takže si to môžeme teraz celé zosumarizovať. Najprv v stredu informovali sme hneď o tom v zápäti na FT News SK, kde vždy sa snažíme všetky tie dôležité reporty uverejniť okamžite. Uh, prišli dáta týkajúce sa spotrebiteľskej inflácie v Spojených štátoch amerických a dopadli plus minus v súlade s trhy ich vyhodnotili, dá sa povedať, že celkom optimisticky. Poďme sa teda pozrieť detálne na tie čísla. Medzimesačne inflácia v vo, vo Spojených štátoch rásla tempom 0,2%, čo bolo v súlade s očakávaniami a išlo o rovnaké tempo ako pred mesiacom. Medzimesačné ale jadrové CPI, čo je teda inflácia, ktorá očistuje ceny o volatilné ceny energie a potravín, rástli tie ceny o 0,3%, čo bolo o čosi viac než 0,2% očakávaných a to je podľa niektorých ekonomov aj dôvod, že Fed nebude vôbec zvažovať nejaké zníženie sazieb teraz o 50 bazických bodov, lebo ten medzimesačný jadrový údaj predsa len ukázal trošku horšie číslo, než sa očakávalo, že tá inflácia tam stále predsa len tak trolinku brnka na nervy. Pokiaľ ide o medziročnú infláciu, tak tá dopadla v súlade s očakávaniami 2,5%, je to pokles 2,9% v júli, no a medziročná jadrová inflácia bola na úrovni 3,2%, čo bolo v súlade s očakávaniami a rovnako tak na úrovni 3,2% bola aj v júli. Takže inflačné dáta, dá sa povedať, v troch zo štyroch riadkoch absolútne v súlade s očakávaniami, ale tá jadrová medzimesačná inflácia trošku vyššia, než sa predpokladalo. A toto zrejme bude Dôvod, prečo aj Fed asi nebude úplne príliš tlačiť na to, aby znižoval sacby hneď o 50 bazických bodov, uvidíme samozrejme všetko je to na Fedem, na Jeromemu Powellovi a jeho kolegoch 18. septembra o tom rozhodnú. Môžeme sa pozrieť na CME uh, Group a ich FedWatch, ktorý aktuálne ukazuje, že 57% investorov si myslí, že Fed 18. septembra zniží sacby o 25 bodov a až 43% si myslí, že ich zniží až o... Uh, uh, 50 bazických bodov, takže Uvidíme, uvidíme samozrejme, ako to bude. Dosť výrazne to teraz vstupilo tie očakávania, že urobia výraznejší o, cut o, v tých sadzbách. Okrem dát týkajúcich sa spotrebiteľskej inflácie, prišli aj dáta týkajúce sa o, inflácie o, veľkoobchodnej. Tie prišli včera a tie ukázali o, v dvoch riadkoch horšie a v dvoch riadkoch lepšie čísla. O, pokiaľ ide o to, že Fed aktuálne bojuje proti inflácii, čiže chce, aby tá inflácia išla smerom dole. Veľkobchodná inflácia samozrejme následne vplyvňuje aj tú celkovú, tú spotrebiteľskú infláciu. Medzimesačné eh, PPI, čiže veľkobchodná inflácia, ukázala raz do 0,2%, očakávalo sa len 0,1%. A jadrová inflácia, veľkobchodná, medzimesačne rastla o 0,3%, očakávalo sa 0,2%. Čiže tiež horšie číslo. Ale pri tých medziročných eh, dátach eh, išlo o pokles medziročnej veľkobchodnej inflácie na 1, 7%, očakávalo sa 1,8% a pred mesiacom to bolo 2,1%. No a jadrová veľkou obchoda medziročná inflácia klesla na 2,4% z 2,5%. Ale uh pred mesiacom bola na úrovni 2,3, takže vlastne je to horšie číslo, ale je to lepšie, než sa očakávalo, aby sme si to trošku ešte skomplikovali v tom výklade. Okrem toho prišli data z trhu práce, prvé žiadosti o podporu v nezamestnanosti, tých bolo 230 tisíc, čo je čo si viac než 227 tisíc očakávaných. Takže toľko k tým inflačným dátam. Ďalšia dôležitá vec, na ktorú sa trhy sústredili, bolo to ako Európska centrálna banka rozhodne o úrovkových sadzbách, dopadlo to v súľade s očakávaniami včera Európska Centrálna banka znižila sadzby o 25 bazických bodov na aktuálnych 3,5 za 3,75, odôvodnila to tým, že spomaluje sa európska ekonomika a sledujú jednoznačný pokles inflácie v rámci Európskej únie, uh, uh, alebo lepšie povedané eurozóny, lebo to sa týka uh, eurozóny. Uh, tiež uh, ECB vydala stanovisko, v ktorom uviedla, rast miest, ktorý poháňal infláciu, sa začína stabilizovať, finančné podmienky zároveň uh, zostávajú reštriktívne a hospodárska aktivita vykazuje známky útlmu, najmä v súkromnom sektore, respektíve v oblasti spotreby a investícií. Okrem toho ECBčka e, zverejnila aj odhad prognozu narast e, vlastne HDP, eurozóny v tomto roku e, Najnovšie ho znižila o 10 bazických bodov na 0,8%, taký rast odhadujú teda pre tú ekonomiku v tomto roku. V roku 2025 to odhadujú nárast o 1,3%. Dôvodom je slabší odhadovaný domáci dopyt v najbližších rokoch. No a pokiaľ ide o očakávania ECB ohľadom inflácie, predikujú, že tento rok bude inflácia celková na úrovni 2,5% a budúci rok na úrovni 2,2%. Toľko k ECB. No a pokúsim sa ešte zhrnúť aj správy z Wall Street alebo správy, ktoré viac súvisia s konkrétnymi akciovými titulmi. Ale teda nebude to len o Wall Street. Poďme sa teda na to pozrieť. Moderná um, farmaceutický gigant klesol o 12% po tom, čo tento výrobca vakcín oznámil, že znižuje svoje výdavky na výskum a vývoj. Čiže negatívna reakcia na toto oznámenie. Naopak rastli akcie Warner Bros. Discovery o 10%. Firma, tento mediálny gigant, uzavrel novú distribučnú dohodu so spoločnosťou Charter Communications Ďalej tu máme informáciu o tom, že čínskym akciám sa nedarí, už som čo si spomínal. Najnovšie čínske akcie klasli na najnižšiu odhodnotu od januára 2019 a to najmä kvôli výraznému oslabeniu v sektore spotrebného tovaru. Hongkongský akciový trh, to čo sledujeme v prípade Hang sa drží očasi lepšie kvôli tomu, že to zahrňa aj technologické spoločnosti. Zlato naopak na nových historických maximách opäť aj v reakcii na nové ekonomické údaje, zniženie inflácie a zlepšenie situácie na trhu práce oslabili americký dolar a vtedy typicky to trochu pomáha aj Zlátu. No a uh, ešte by som zmienil uh, zo stredy, že Trump and Media Technology Group klesla o 10% po politickej debate medzi Trumpom a Harrisovou. Uh, tí analytici nejak tak vyhodnotili, že v tej prvej debate Harris versus uh, Trump uh, ťahala Harrisova za dlhší koniec povrazu a preto aj taká nejaká negatívna reakcia v prípade akcií uh, týchto, ktoré sú spojené s Trumpom. Naopak Frost Solar a Inface Energy uh, firmy, ktoré by sa mohli rásť vďaka podpore Harrisovej, pokiaľ ide o akcie a vlastne nejaké tie ekologické veci, solárne panely a tak ďalej, tak tie posilnili, lebo proste Harrisová uspela v tej politickej debate First Solar 15%, face Energy vyše 5% hore, kvôli tomu, že to vyhodnotili, takže Harrisová bola v tej debate lepšia. GameStop, firma, ktorú opäť v tomto roku výrazne hypoval Kid Gill, alebo Roaring Kitty, podľa toho, ako ho poznáte, zverejnila kvartálne výsledky, ktoré nedopadli v súlade s očakávaniami. Akcie GameStop opäť klesli, no a vlastne prepadli sa o viac než 12%. Firma tiež oznámila plánovaný predaj 20 miliónov nových akcií a Doplnil by som možno k tomu to, že GameStop je stále plus 20% do dôvodu roka približne, kvôli tomu, že ten Roaring Kitty, ktorý po troch rokoch opäť nejak ožil na sociálnych sieťach, to výrazne vyhajpoval, ale tá aktuálna cena okolo 20 dolárov je už výrazne nižšia než 48 dolárov, čo bola úroveň, na ktorú sa mu to podarilo vypumpovať v maji. Takže toľko GameStopu. Uh, malé podniky na území Spojených štátov zažívajú najhoršie obdobie za posledných 14 rokov. 30%, 37% z nich zaznamenalo v posledných troch mesiacoch pokles príjmov, čo je viac uh, ako počas pandémie uh, COVID-19. A toľko asi na záver dnešného prehľadu z finančných trhov. Ale mám pre vás ešte jeden tip a to je video, ktoré dneska vyjde na mojom druhom YouTube kanáli, kde sa venujem témam v spojitosti s umalou inteligenciou. Vyjde tam tradičný súhrn toho všetkého dôležitého, čo sa udialo za posledných 7 dní. A v kontekste s tým by som chcel upozorniť, že OpenAI včera večer predstavila nový LLM model O1, čo je vlastne niečo, čo sa trošku odlišuje od ChatGPT. Už je to dostupné aj na ChatGPT.com, ak ste medzi platiacimi používateľmi. Ja vám to celé zhrniem rovnako ako všetky ostatné novinky zo sveta AI. Je to veľká, je to obrovská novinka, takže určite na tomto mojom druhom YouTube kanáli zaujalo ma AI, nájdete dneska video, pozrite si ho myslím si, že to bude stať za to predovšetkým kvôli tej novinke od OpenAI, ale bude tam aj mnoho iných zaujímavostí. A na tomto kanáli inak som zverejnil v útorok aj recenziu nástroja, ktorý ja používam každý deň, ktorý mi extrémne uľahčuje prácu, pokiaľ ide o, o moju profesiu, ide o nástroj taktiež týkajúci sa umelej inteligencie. Takže ešte jeden tip na video, ktoré bolo vydané v útorok a môžete si ho pozrieť okamžite. Ten piatkový súhrn vyjde dnes o 5. tradične, ako to býva vo zvyku na tomto YouTube kanáli. Ahojte, pekný deň, pekný víkend. Vidíme sa pri tejto rubrike trhy dnes najbližšie v pondelok.